Na smotri umetníky môžu účastovať v všetkých fajtoch podobového vyražovania a jak nahlašela organizátor Nada Roman Rudič pred kultúrno-obrazovného centra, budú účastovať 15 umetníky i budú vyložení 30 díla. Od podobových umetníkov zo našej nacionálnej zajednici prijavení Anđelka Balaščak-Antičević i Ratko Torma zo Zberkasova. Najúspešnejší pôjdu na zónsku smotru do Rúmy u októbru i na 17. smotru podobovej tvorčosti 6. októbra na Paliču, na ktorej umetníky zo Zobštiny Šid už mali svojich úspešných predstavníkoch. A perša podobová kolónia Srbsko-Rosijského priateľstva v letnej vladičeskej rezidencii u Šidze bude otrimaná od 17. po 24. avgust i budú účastovať 10 umetníky zo Rusijskej federácii i 10 umetníky zo Obštiny Šid.